Horúci septembrový víkend zaplnil depo slovenského okruhu Slovakia Ring pestrofarebnou zmesou motocyklových tímov a národností. Spolu takmer 200 jazdcov z 12 európskych krajín si merali sily v pretekoch národných šampionátov v hodnotení slovenského pohára, ale predovšetkým sa tu rozhodovalo o bodoch do medzinárodných seriálov. Už v úvodnej sezóne seriálu International Motorcycle Race Championship, ktorý rozbehol slovenský organizátor Slovakia Racing, sa hosťom nášho podujatia stali účastníci kvalifikačného seriálu pre majstrovstvá Európy Alpe Adria. Aj vďaka tomuto spojeniu alpsko-jadranského regiónu s našim IMRC videli diváci množstvo strhujúcich súbojov rozmanitých jazdcov, veď za 2 dni odštartovali na trať pretekárov spolu až 12 krát. V spoločnej jazde kubatúry 125 sa na motocykli GP brilantne predviedol len 13-ročný český pretekár Martin Gbelec a oba preteky Alpe Adria jasne vyhral, hoci na takejto motorke štartoval len prvý raz. V rámci hodnotenia IMRC kubatúry 125 Sport Production po oba dni dominoval Peter Rauch. Protestov a následných zmien vo výsledkoch bolo počas víkendu naozaj viacero. V silnej triede Superstock 1000 si dvojitým víťazstvom priklepol titul v sezóne Alpe Adria český pretekár Michal Fila. V hodnotení litrových stokov IMRC si prvenstvá 2 dní rozdelili Maďar Georg Vig a Poliak Pavel Gurka. Vyšpičkovaným šestovkovým superšportom hodnotenia Alpe Adria dominoval celý víkend český pretekár David Látr. Pri porovnávaní síl so silnou českou a rakúskou konkurenciou sa na magickú 5. priečku 2 razy pokúšal dostať Lukáš Jasenský, ktorý sa očividne neuspokojil s jasným dvojitým víťazstvom v rámci IMRC. Jedný z najatraktívnejších pretekov nedele predviedli jazdci triedy Superstock 600, kde sme s napätím sledovali, ako v absolútnom hodnotení bojuje Jakub Jantulík, ktorý v sobotu prešiel cieľom ako 4., no medzi jazdcami hodnotenými v seriálu International Motorcycle Race Championship bol druhý za Maďarom Adriánom Ďutajom. V superbajkoch sa počas víkendu veľmi sľubne ukazoval mladučký český pretekár Jan Halbich, ktorý počas 2 dní až do poslednej zákruty držal za svojím chrbtom rakúskeho šampióna Andreasa Meklava. Je až neuveriteľné, že starý lišiak Meklav si počkal na poslednú kombináciu zákrut víkendu, Halbich prebrzdil nájazd a mohol byť rád, že sa cez štrkovú zónu po motokrosovej vložke vrátil na trať ešte stále na 2. mieste za Meklavom. Najväčšie body v hodnotení superbajkov v IMRC brali maďarskí pretekári. V sobotu David Juhás a v nedeľu jeho prenasledovateľ Dežo Šarkáň. Slovenský pohár je rozdelený len do 2 základných kubatúr. Triedu do 600 si s rezervou opäť vychutnal už víťaz tohtoročného hodnotenia Jan Fizel. Vyššiu kubatúru vyhral Andrej Hudec. Seriál International Motorcycle Race Championship uzavrú v polovici októbra opäť na okruhu Slovakia Ring.